Želám vám krásnu druhú adventnú nedeľu, moje milé čitateľky a milí moji čitatelia. To, čo práve teraz držím vo svojich rukách, je moja úplne prvá zábavná knižka Trapas môj každodenník, ktorá bola pokrstená 22. júna tohto roku. A krstným otcom sa stal úžasný herec a môj kolega, pán Karol Čálik. Keby mi niekto pred 10 rokmi povedal, že o 10 rokov napíšeš svoju úplne prvú zábavnú knižku a začneš písať aj jej pokračovanie, staneš sa spisovateľom a získáš si srdcia vás, mojich čitateľov, tak mu neuverím. Že prečo? No pretože som herec. Síce je úspešný, ale predsa som iba herec, ktorému sa neustále na nohy lepí veľká smola. Ale povedal som si, že prečo neurobiť zo svojej nevýhody výhodu a nepodeliť sa tak o svoje trapasy s celým svetom. A preto som 10. januára tohto roku otvoril svoju starú škatulu od topánok, v ktorej som mal uložený jeden obrovský poklad. Moje trapasy, ktoré som si zbieral 11 rokov, áno, počujete dobre, 11 rokov som si zapisoval na malé papieriky svoje vtipno trápne situácie, ktoré sa mi počas tohto obdobia stali. A vytvoril som si z nich jeden veľký príbeh o tom, ako sa neustále snažím stať úspešným hercom, ktorému sa vždy niečo pritrafi, či už na javisku, na cestách po zahraničí, ale aj v našom krásnom Slovensku. A viete, čo vám musím povedať? Som nesmierne šťastný za tie moje trapasy, ktoré mi do môjho života vstupujú každý jeden deň. Že prečo? No pretože ak by neprišli, tak by žiadne pokračovanie mojej zábavnej knižky, ktoré teraz držíte v rukách, nebolo. A preto som sa rozhodol, že si opäť vytvorím kampaň na donio.sk, aby som si pokračovanie o tom, ako sa teraz snažím stať úspešným bestsellerom zábavnej knižky Trapas môj každodenný 2, mohol vydať s vašou obrovskou pomocou. Mám na to 40 dní. 40 dní, aby som si opäť mohol splniť sen a mať svoju prvú sériu zábavných knížiek s titulom Trapas môj každodenný. Budem veľmi šťastný za vašu pomoc a finančný dar, ktorý nebude zadarmo, pretože za to, že ma podporíte, získate jednu z 5 odmien, ktorú si vyberiete v mojej kampani. Áno, ďakujem vám za akýkoľvek finančný dar. Ďakujem vám za všetko, že ma podporujete, že si ma čítate, že si čítate moje trapasy, aj moju prvú zábavnú knižku Trapas môj každodenný stále. Želám vám krásne sviatky, šťastné a veselé a šťastný nový rok. A nezabudnite sa smiať, pretože smiech čo? No predsa lieči.